Tak, už sa to nedá. Takéto jednoduché reči, nemáš vzdelanie, nemáš skúsenosti, staráš pičoviny. Nemám, ja to nemám. Ako sa skončilo? Vysoká inšpekcia a tu som a kontrolujem, ako sa spraví bez ďakom. To je mi na prd. Keď kontrolujem, ako bez ďak, vo veľkých úvodzovkách, kontrolujem teba ako inšpekcia, ako sa správaš k ľuďom, ako sa správaš bez ďakom, ako do nich sátiš, chlapče. Tak to sa správaš bez ďakom. No inšpekcia si to rada vypočuje. Alebo sú to aj ešte rovno. Si s tým sadnem. A bude veľmi rád počuť. Nie, ja ti hovorím, čo bude. No, takýchto policajtov potrebuje zbore. Čo? Áno, taký ako mňa áno, aby kontroloval poličov, ktorí nevedia, čo majú robiť do piče. Čo si, chlapče? Kto si? No, isté, že áno. Jasné. Plachý glas. Nevieš, čo robíš, nepostupuješ podľa predpisov, machruješ tu, táraš pičoviny. To je celé. Všetko to je dosť. Však to už vždy boli vnútri a máte To je pravda. To ma nezaujíma. Ja mám isté práva. Ale vy máte práva. Jasné. Nevyznáša práve a reči. Ale máte aj povinnosti. To je pravda. Tie povinnosti vás nezaujímajú. Moje povinnosti ma zaujímajú, ale nie sú to tie, o ktorých hovoríš ty. Takže si aj súd rozhodol. To minule neukázali, že máte súdne zákony. Ale ja som ho nevidel. Ja mám súdne rozhodnutie, že máš byť na Marse. Doženeš ťate. Budeš na Marse? Asi ťažko. No však presne tak. Tak nekomunikuj. Keď nevieš logicky uvažovať, nevieš komunikovať, tak buď ticho. No, celé. Ty by si mal aspoň základné právne vzdelanie. Nemá. Jasne, že ne. Tak, študujem chlapce. Vzdelávam sa. Tak. Ja ti súhlasím. Inštrukcia na takých historkách vždy smeje. On ťa nebude vyjebávať, len potrebuje pre vás vzdelanie. A postupy, aby ste jednali súľadne s právom. Ty budeš do nás trkať? Kurva, na čo to dobré? Ale ja nemám s tým problém. Ale nech ma posadia. Ja tam rád vysvetlím jeho nadriadenie, čo sa dialo do piče. A mám tu ich svetkov. Ale ja nie som žiadne hovno. Ja tu nie som kurva žiadne hovno. Ak si ty hovno, ak si to o sebe myslíš, tak OK. Ja nie som žiadne hovno. Tým, že toto robíš, tak to podsúťuješ dopredu. Páni policajti, ty A prečo vole. má tú uniformu asi? Však on není hovno v trave, tak